Pokračujeme podľa plánu. O chvíľu pustíme ďalšie dve šupy. Dickman! Psst, teraz rozmýšľam. A nemôžeš rozmýšľať potom? Nemôžem rozmýšľať potom. Môj mozog pracuje. Kopla ma múza, tak ma chvíľu nechaj. Počkaj, poprvé, jak môže tvoj mozog pracovať a po druhé, ako ty si sa dostal k moderovačke, nechápem. No, normálne. Tlačenka cez fotra, vieš, ale to je druhá vec. Teraz mi povedz, chceš 5 kg? No to si uhadol. Hrá ti frajerku, lebo máš s kamošmi nejakú výročnú besiedku, tak to rozhodne nebudem. Nie. Toto sú férové prachy. Tak hovor. Poznáš tú súťaž na Music One? Liter za minútu? Jasné, že poznám, no. No, niečo natočíme a budeme mať liter. A ako vieš, že to pustia? No však keď to bude dobré, tak to pustia. Počúvaj, mám taký fasa nápad. Jasné, fotrová tlačenka, čo? No dávaj. No ja akože teraz pôjdem, tuto bude akože kábel natiahnutý, akože náhodou, a ja sa tu vykotím, jak taký debil. To je akože dobre, čo? Fúha, no. Fakt kvalitná scénka. Že? Myslím, že kvalitná a kompletne zlá! To nemyslíš vážne? Vieš, koľko som na tom makal? Vieš, koľko nápadov som musel zamietnúť, aby som nakoniec vybral túto? Vieš, koľko nocí som prebdel, aby som to dotiahol do dokonalosti? Takže ty si mal nebodaj ešte aj ďalšie blbé scénky. Sama si blbá, cica. Však počúvaj, vyškrtol som vodník v plameňoch, majstrovstvá sveta v bývaní v Ženeve, alebo dokonca nečakaný grk. Aha. No, alebo napríklad som vyškrkol Pussy Liu padne z koňa. No tak v porovnaní s týmito si normálne ešte celkom dobre vybral. No, a ja si to myslím. A akože čo mám robiť? A budeš to točiť. Iba to? Nič viac. Naozaj? No, dobre. Potom si v kabelke nájdeš zapalý megapirát, čo mi zostal zo Silvestra. Nie, počkaj, tak toto nie, tak toto si v momente vyškrtni, akože pirát zo Silvestra. No, dobre, ale natočíš ma. Dobre, natočím. No dobre, ale nezlakni sa potom. Lebo vieš, ja sa tu vlastne jak také hovedo. Ono toto so mnou mrskne, ako keď vyhodíš akvárium z najvyššieho poschodia budovy STV. A keď toto skončíme, tak sa do toho pustíme. Dobre, správne. No a čo sa týka klipov, tak na 7. Billy Borman Introvert, na 8. David Jordan Place in My Heart. Môžeme? Môžeme. Blbý kábel. Ja som sa na ňom potkol a strašne som si nabil držku. Stop! Aký som bol? Blbý kábel. Ja som sa na ňom potkol a strašne som si nabil držku. Milá cica, neviem ako ty, ale ja som spokojný. Dickman, toto je strašná hovadina.